Prestaň scrollovať a poď sa so mnou pozrieť na môj týždenný lístok potravín v Lidli. Prvé, na čo sa vždy vrhnem, je pečivo, kým tam ešte niečo je. Však nejaká zelenina, to je must have a paradajky boli v akcii, tak prečo nie? Tak som šiel k regálu s cestovinami, na ktorých si fičím skoro každý deň. Vzal som aj kukuricu a slivkový džem pre babku, že ide robiť nejaké koláče. Polotučné mlieko bolo v akcii, tak som zobral 2 kusy, aby som mal na tie svoje omáčky. Akciová kuracina je must have, a keď táto nie je pre mňa, ale pre babku, lebo potrebuje doplniť mrázak, moje je ešte celkom full. A ešte som vzal aj akciové kuracie nožky pre môjho psa, aby mal čo jesť. Tak som sa vrhol ku mliečnym výrobkom a táto tajná ingrediencia do všetkých omáčok, aka Niva, nechápem, ako ju niekto nemôže mať rád. A taktiež tvarohy, lebo bez toho by tie octaté tvarohové cestoviny neboli ono. Išiel som ešte na rýchlo k mrazeným veciam, lebo mám chuť na camembert s hranolkami a tieto extra tým sú že neskutočné. Tiež by neboli drahé jak šľak, ale tak čo narobíš. A zobral som ešte akciovú aliasku tresku. 2 € za 400 gramov je fakt dobrá cena. A tu som sa ešte musel vrátiť, lebo babka mi volala, že jej mám zobrať o balík kuraciny naviac. Jak som sa vracal, mal som hneď po ruke uličku s mix vecami, vieš, také tie, čo im ostanú z ich letakových týždňov, tak som zbehol kúknuť, čo tam majú a natrafil som na čokoládové kúsky do receptov. Zbehol som ešte pre balík neperlivej vody pre babku a chcel som ešte akciový Old Spice XXL, lenže pani povedala, že je to nejaká chyba v letáku, takže nič akciové nebolo. Teraz som už mal v podstate všetko, čo som chcel, len mi chýbala Cola Zero a na tú som natrafil pri pokladni. Šiel som na pokladňu zaplatiť, není to platená spolupráca, žiaľ. Všetko som nahádzal do košíka a zaplatil. Toľko to som nechal za týždenný nákup, šiel som k autu, narúcal som všetko do tašky and that's it you guys. Pre viac podobných videí mi určite hoď follow.